Nielen na Slovensku máme stavebné skvosty. Maďari vybudovali chodník medzi korunami stromov, ale bez stromov. To je výborné. Ukážem potom. Ježiš, ja nechcem ukazovať, ale toto ukážete na vrátok. Uprostred pola v obci Niermarton Falf, taká je, sa týči dlhý drevený mostík, vyhliadková väža a niekoľko menších drevených búdok. Výstavba tohto veľdiela bola financovaná príspevkom z eurofondov vo výške 166 tisíc eur. Starosta obce vec vysvetľuje tak, že kým sa projekt dokončil, stavebné materiály zdražili natoľko, že obec medzi tým musela vyrúbať les, aby mala dostatok financií. Tak toto vyzerá, prosím, pekne. Medzi stromami, ktoré tam nie sú. Maďari. No. Ja len môžeš ešte raz tú fotku ukázať, lebo ja len tak pozerám, chalani, vy možno budete vedieť, to nie sú, nevyzerajú tak tie chaty pre Borisove deti, že či... Maldivy, domčeky na Maldivo. Nám dáva väčšie. Ale zás, ja neviem, čo sa nad tým akože poršujeme, že postavili len takéto. Čítam, že tá výhľadková väža má vrela len meter a pol. Ja spovedme, však to Maďarsko je rovina, však oni z metra a pol dovidia až sem do Bratislavy. No. Že ten... A ja si skôr myslím, ale že ten starosta chcel, aby sa ľudia v Maďarsku na tú mizériu pozerali trošku s nadhľadom, ale pokiaľ ja viem, to ešte vôbec nie je dokončené, lebo on ešte stále má podané v Bruseli ďalšie žiadosti na pridanie mora, na dorobenie pláže a ešte na platy Hasselhoffa a Pamely Anderson. Čiže to je nedokončené. Nedokončené. Tak, aha. Kam sa hrabú Maďari, však my máme tiež svoje, my máme tam ten panelák Bonaparte, nie? No, na kopci, no. Máme Dankov Stožiar, no. Čo tam oni nejaké tam... Najlepšie pamätá si, metro. Ale metro máme, 50 no. rokov rozostávané pod Bratislavou. Ale to malo byť ľahké metro, Dialnice. Ale nevedel som, že až také ľahké, že vôbec nebude. Ale pred parlamentom stojí aj taká socha, ktorá má takto roztiahnuté ruky a za Mečiara sa nesmelo tam vôbec priblížiť. Ale my sme išli s mojím mužom a tá socha nás zaujala, prišli sme sa pozrieť zblízka, že čo. Policajti nás zastavili a povedali, túto nemôžete chodiť takto blízko. A čo? My sme len chceli vedieť, že čo tá socha vlastne predstavuje. Taká, on hovorí, vítanie. Áno. A nedaleko je tiež na koni, jeden z našich, no. Tak pred 2000 rokov či koľko, tak neviem, ako rečo vtedy hovoril, ale sedí na koni a ten kôň je vyslovne nadmerne zaguľatený. Je. Všimli ste si aj tam také. Aj ruku má tak celý jeden taký proporčný. Takže máme aj my svoje atrakcie. Máme. Počúvajte, ale ja pri tejto téme len krátko k tým eurofondom by som chcela niečo povedať. Tomáš, ty nepočúva, budeš smutný zase z nás Slovák. Jeden sused, s ktorým pravidelne debatujeme na politické témy, on to tak má rád a tak z ničoho nič začal spomínať nejaký projekt v rámci ich práce, že nedostanú eurofondy, lebo že nestihli ten projekt pripraviť, hej, že to nepripravili, že nemali, ja neviem, dosť času a tak. Tak si hovorím, no tak zase... peniaze hore komínom, ale čo, prosím ťa pekne, no nehnevaj sa, čo, tak nás z tých eurofondov naháňajú ako také zduté kravy. No tak nestihli sme, však nech to dajú takomu inému. Nie? A vybavené Slováci, my vybudujeme Slovensko. To hovoríme o podpredsedníku vlády.